Pán tréner, máme za sebou dôležité víťazstvo s našim konkurentom zo Žiliny v pomere 4-0. Tento zápas môžeme asi rozdeliť tak na dve časti. Prvá tretina, výborná prvá tretina, potom zvyšok zápasu. Skúste nám k tomu možno niečo povedať teda. Určite súhlasím s týmto názorom. Začnem však jednou myšlienkou. Bol to pre nás veľmi ťažký, náročný zápas. Nielen po kondičnej, fyzickej, taktickej stránke, ale hlavne po psychickej stránke, lebo bol to 6-bodový zápas so Žilinou. My sme si vedeli, aký je ten zápas pre nás dôležitý a mali sme veľmi, veľmi dobrý vstup do zápasu. V prvej tretine sme využili konečne šance, ktoré sme si vytvorili. Tam ešte musím spomenúť, že ešte sme nedali dve vyložené príležitosti, kedy Rišo Luna nezodvihol ten puk nad brankára hosti Mikuláška a mali sme tam ešte samostatný nájazd Roba Vargu. Takže určite by bolo pre nás lepšie, keby ešte padol ten štvrtý gól, pretože ten výsledok 3-0 je stále na váškach. Viete, super dá jeden gól, vylúčenie, super dá druhý gól, kontaktný gól a už psychicky sa dvíha hore. Čiže bolo veľmi dôležité z našej stránky udržať výsledok 3-0 a čakať na príležitosť a dať ten štvrtý gól. Musím povedať, že sme strašne radi, že sme zvíťazili v tomto zápase, ale na druhej strane sa musím vrátiť k zápasu. Čo ma veľmi nahnevalo v dnešnom zápase, to bola nedisciplína hráčov. Pretože mať po dvoch tretinách piatich vylúčených hráčov plus ďalší hráči v tretej tretine, na takýto zápas je to nesmierny luxus a ak by bola Žilina trošku lepšie na tom a využije nejakú tú presilovku, tak ten zápas sa mohol úplne ináč uberať. Čiže na jednej strane obrovská spokojnosť s bodami, pretože 3 body sú pre nás veľmi dôležité. Na druhej strane zdvihnutý prst, čo sa týka našej disciplíny hre. Ale z celkového pohľadu určite takýto výsledok by sme pred zápasom brali so všetkými 10 a som rád, že konečne sme odohrali zápas aj na nulu. Myslím, že posledný krát to bolo v Nitre, kedy sme odchádzali s takýmto výsledkom, kde sme hrali na nulu. Takže obrana fungovala, boli tam chyby, ale sme radi predovšetkým, tešíme sa z výsledku 4-0 a z 3 bodov. Ako ste spomenuli, v podstate sumár vylúčení bol až 8 vylúčení na našej strane. Ale na druhej strane 0 na konte brankára Holého, takže ako ste spomenuli, tá defenzívna činnosť asi dneska dobre. Áno, hovorím, že stále sa vyskytnú chyby, veď hokej je hra, nedá sa to všetko nalinkovať. Ďuro nás takisto holý podržal v niektorých situáciách, kedy tie strely, ktoré išli na jeho branu, vychytal, snažil sa rozohrávať hneď tie puky smerom dopredu. My sme upozorňovali hlavne hráčov na to, aby sme neprepadli, aby sme stále mali toho tretieho hráča vzadu. Hej. Nezáleží, aký post, ale ten tretí hráč, aby bol vzadu, aby nás neprečíslili, pretože dnes, tak ako sme videli aj v Miškolci, aj v Budapešti, dostávali sme góly, kedy kopol dopredu obranca súpera a tým pádom vznikli prečíslenia 4-3, tak hlavne na to sme si museli dávať pozor v dnešnom zápase a myslím si, že toto sa nám dnes podarilo. Ďakujem, pán tréner.